Indícia je? Ideme po úsekoch. Úsek znamená časť cesty? Áno. Ti hovorím, že má valec. Ideme po úsekoch je presne vyberanie mýta. To je jasné. Ste mi to logičkou? Ticho. Ide po rukách. Našim hosťom je dáma. Išlo nám to super. Nie. Je to človek, ktorý sa pohybuje... Tíško. Tichunko. Používa svoj hlas. Aj. Aj hlas. Aj svoju tvár. Aj. Takže je to herec. Áno. Je z Nitry? Je z Nitry. Ak hovoríme o divadle. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.